Tak vás vítam pri novom rozhovore z cyklu Cesty k hojnosti. Dnešným hosťom je Rastislav Ďurove, ktorý donedávna som ho vnímal, že robí sebarozvojové aktivity, poradenstvo, coaching a masáže. A zrazu som ho uvidel v kryptosvete. Tak skús mi prosím ťa, Rasťo, povedať, že čo ťa tak primelo, takýto veľký preklik vlastne spraviť a zrazu sa venuješ, ako mám taký pocit, aspoň z toho, ako pôsobíš v tom online svete, že to je teraz ako teby taká tvoja doména. Takže dobrý deň, zdravím vás všetkých, ktorí ma počúvate a vidíte. Som rád, že som na tomto online stretnutí, kde vám môžem vlastne odpovedať na vaše otázky. Dobrá otázka, ale v podstate to nemusí byť nevyhnutne tak vlastne neuveriteľné, keď si to človek vlastne pospája, že ako sa vyvíja duchovná cesta človeka, hej, že vlastne začína niekde, možno na začiatku v nejakej literatúre, v nejakom rozmýšľaní, človek sa nejako uberá, hľadá sa, proste robí sa celistvím a v istom momente príde do bodu, že veľmi ústredná hodnota v jeho živote začína byť sloboda. A uvedomuje si, čo tá sloboda v tom osobnom živote znamená. Čo znamená slobodne sa rozhodovať. A nielen, že vedome, ale aj bez tých podmienení, ktoré nie sú viditeľné. Hej. A ja som vlastne prišiel v istom momente do bodu, že kryptomeny boli predstavené ako taká exotická záležitosť. Proste priateľom pred možno, že 8 rokmi prvýkrát alebo 7. A venoval som sa tomu len tak akože zo záujmu, že ako to vlastne funguje. Ja robil som teda ešte iné veci popri tom, a tie sebarozvojové. Ale ako ma to tak zaujímalo, postupne som sa vyvíjal s tým, učil som sa niekedy aj na vlastných chybách, proste, že častokrát hovorím, že moje prvé lekcie stáli veľmi veľa peňazí, lebo som sa vlastne naučil efektívne proste preobchodovať tie peniaze, ako som sa učil na vlastných chybách. Ale vlastne vyskakoval mi stále z toho ten rozmer tej slobody, ktorý naberal postupom času nejaké konkrétnejšie obrysy, hej, že keď som začal pracovať s tými kryptomenami v praxi, že čo sa vlastne s nimi dá robiť, hej, že môžem si ich kúpiť na nejakej burze a potom ich môžem, keď mi dostanem nejakú krypto debetnú kartu vydanú od nejakej spoločnosti, ktorá to poskytuje, potom môžem tie kryptomeny tou kartou prostredníctvom rôznych služieb, nákupu tovarov a služieb vlastne používať, hej. Takže vlastne prepojil mi najskôr ten ako keby užívateľský rozmer toho, že wow, tak môžem to kúpiť, môžem mi to vyniesť ako keby nejaké zisky, ktoré častokrát boli veľmi zaujímavé. Ale hlavne som pochopil v tom bode, že to je ten rozmer slobody, že tie peniaze v tých kryptomenách vlastne sú mimo kontroly štátu. Ako keby, hej, že tá finančná sloboda znamená, že primárne znamená, že tie peniaze nie sú pod kontrolou štátu. A vlastne nemusím sa nikomu spovedať, nikomu vysvetľovať, že ako svoj vlastný kapitál používam, alebo kde ho smerujem, alebo medzi kým ho vymieňam. A to veľa ľudí si nevedomuje častokrát, že toto je vlastne ten najpodstatnejší rozmer tej finančnej slobody, že tie peniaze mám plne pod kontrolou ja, keď sa aj o polnoci zobudím a poviem si, že ich chcem pošlať také veľké sume a hodnote niekde inde, tak to môžem urobiť a banka mi nebude klásť otázky, že či áno alebo nie, alebo či mám alebo nemám, alebo za akých okolností. Hej. Takže finančná sloboda, tá sloboda, to bol vlastne ten ústredný motív, ktorý sa mi aj z toho vlastného sebarozvoja proste stále opakovane vynáral, tá sloboda proste, ktorá z toho plynie. A druhý rozmer tej finančnej slobody samozrejme je, že keď tých zdrojov mám dostatok, tak si môžem dovoliť viac, ako keby môžem tie zdroje použiť spôsobom, ktorý ma oslobodzuje od podmienení ekonomických, kde pracujem, ako pracujem, pre koho pracujem. Keď tých zdrojov je veľa, tak potom tá sloboda naberá ešte iný rozmer samozrejme. Hej. Takže a doteraz, keď to tak mám uzavrieť, by som povedal, že celé to moje duchovné smerovanie a vývoj vlastne smeroval do toho bodu, ako sám pre seba som si vytvoril ten rozmer slobody a ako tento rozmer slobody môžem odovzdávať iným ľuďom a ukazovať im, že takto aj oni vlastne môžu. A vlastne som iba relatívne nedávno sformuloval pre seba, že to je to najduchovnejšie, čo pre ostatných ľudí môžem robiť, lebo keď im ukážem, ako pracovať s tými zdrojmi, ako sa na tie zdroje napojiť, samozrejme po zvážení všetkých rizik a tak ďalej, ale proste stále sú tam veľmi pekné možnosti, proste ako tie zdroje vedieť využívať, tak tí ľudia začnú vychádzať z tých podmienení toho sociálneho systému v podstate, hej, že keď budú mať dostatok vedľajších zdrojov na to, aby si mohli vybrať, do aké práce pôjdu a ako budú tráviť svoj čas, tak celý ich život už na základe tohto sa stane duchovnejším. Ja som presvedčený o tom, že dostatok zdrojov automaticky smeruje k tomu, že ľudia začnú byť vnímavejší, citlivejší, duchovnejší, solidárnejší, proste a v každom prípade lepšie bytosti. Takže
vlastne mi to prišlo ako úplne logické vyústenie toho môjho životného snaženia, tej životnej cesty, sám pre seba primárne, lebo to som až neskôr začal ďalej sprostredkovávať, ale že vlastne zabezpečiť alebo ukázať ľuďom, ako sa dajú proste nájsť ďalšie zdroje, aby mohli žiť lepší život, je vlastne to, tá najduchovnejšia lekcia, alebo to najduchovnejšie učenie, alebo ukážka, ako to mám takto povedať, ktorú im môžem sprostredkovať. Takže neviem, či som zodpovedal na tvoju otázku, zo široka som si išiel, ale... Ďakujem ti. Ja som tiež dlho vlastne sa bránil tomuto svetu, čo mi to také zdalo, také veľmi virtuálne pre mňa, ale nedávno som proste naozaj sa do toho ponoril, že už to išlo z každej strany, tak som to nevedel ignorovať. Som sa do toho tak ponoril a úplne som si uvedomil, že to začína byť ako základnou gramotnosťou človeka. Ak chce naozaj žiť tu slobodne, tak bez toho, aby vlastne fungoval v tejto novej džungli, ktorá tu vzniká, tak že nemá ako keby šancu. Môže byť v tej úplnej chudobe a minimalizme, možno, ale vlastne ak chce naozaj byť slobodný, tak vlastne takmer nemá šancu vlastne bez toho, aby v tom kryptosvete začal fungovať, pretože sa mi zdá, že sa úplne odtrhá hodnota od peňazí a vlastne v tom kryptosvete vieš zarobiť, dajme tomu zarobiť, vieš získať možno 100 násobok toho, čo teraz aktuálne prácou. Aspoň taký mám obraz ja o tom. Samozrejme, že ako som povedal, je to džungla, takže ťa to môže samozrejme aj zožrať a zostaneš akoby na nule alebo minuse. Má to svoje rizika, samozrejme, to treba zvážiť. Treba vždy najlepšie, čo môže človek investovať do toho, je začať sa o to zaujímať. Ako keby niečo si o tom naštudovať, hej, lebo tam samozrejme veľa lákadiel, to je naozaj, ako hovoríš, ako ty džungla, veľa rôznych ponúk a možností, ktoré nie všetky sú udržateľné. Veľmi dôležité je proste, aby človek, keď už sa na to dá, aby si proste spravil nejakú vlastnú prípravu, alebo sa o to trošku zaujímal, aby prekonal ten rozmer toho vlastného komfortu a vystúpil z tej komfortnej zóny. Začal sa možno zaujímať, že, ale nie v prvom rade, že nevyhnutie kryptomeny a peniaze, ale ja by som povedal, že vlastne, že ako, či ten život, ktorý žije, naozaj chce žiť. A keď ho nechce žiť, čo preto môže urobiť, aby ho žil nejako inak? A to je vlastne základný predpoklad k tomu. A keď príjeme do bodu tých peňazí, tak si povie, že robím v práci, ktorá ma niekto, hej, robím v práci, ktorá ma nebaví a chcel by som robiť niečo iné, alebo proste zožiera ma to, chodím doma unavený, proste nemám čas na deti, som frustrovaný a potom si sláhnem pretelku a pozerám a vlastne a ten život je stále dookola ten istý. Hej. Takže ak chce zmeniť niečo na tom živote, musí začať zaujímať. A keď to začína teda pri tých zdrojoch a pri tých peniazoch, tak samozrejme musí sa o tom chcieť niečo naučiť. A keď to Google je úplne dostupný každému a keď chce, tak sa dá začať kľudne aj tam, ako som to urobil ja v podstate. Hej. Že začal som vlastne od jedného chaosu k druhému, k tretiemu, štvrtému, až kým sa mi ten chaos postupne ako keby nezmenšil, začalo sa to, ale trvalo to roky, hej. Alebo sa potom môže obrátiť na niekoho proste, alebo vôbec hľadať zdroje proste, ktoré by mu sprostredkovali už nejaký filter z toho celého, proste to vyrafinovali to najpodstatnejšie, trošku mu niečo ukázali, niečo upozornili a dá sa začať aj tak samozrejme, hej. No a potom napriek tomu, že už má nejakú prípravu, aj tam stále sa môže si zle vybrať, lebo sú tam toľko projektov, tá technológia sa vyvíja tak rýchlo a toľko projektov, ktoré musia obstáť v tej konkurencii a vlastne aj v tom tlaku toho systému na tú technológiu, lebo to je, či chceme alebo nechceme, je to ako keby sme vlastne v nejakom súperni dvoch systémov, toho starého systému finančného, a nie len finančného, ale prevažne finančného, štátneho, proste, ktorý má tendenciu kontrolovať, vymedzovať, proste zakazovať, proste zväzovať a potom máme toho nového systému, ktorý je slobodný, ktorý je natoľko slobodný, že každý tam vlastne je zodpovedný sám za seba primárne, ako keby, hej, že tá sloboda je zase úplne inak vyzerá. A v tej slobode človek samozrejme môže urobiť chyby, môže urobiť prešlapy, môže sa zle rozhodnúť, môže prísť o nejaké výnimočné vstupy, môže prísť o nejaké peniaze, keď nejde s rozvahou do toho, alebo keď proste je nenažraný doslova a vidí len čísla, hej, treba vedieť, že treba hľadať, proste treba si nechať možno poradiť častokrát.
a vybrať si projekt, ktorý rezonuje s jeho vnútorným nastavením v podstate. Väčšinou to aj tak býva, že človek si vyberá to, čo rezonuje s jeho vnútorným nastavením, ale keď si nájde projekt, ktorý je zmysluplný, ktorý ponúka nejaké riešenie, nie sú to len peniaze pre peniaze, lebo to väčšinou tak aj končí, ale má to nejaký konkrétny význam, tak tam sa oveľa ľahšie prechádza tými nebezpečenstvami tej džungle. A tých projektov je proste neuveriteľne veľa a aj pre človeka skúseného, ako som ja, proste vzniká stále nové a nové trendy každý deň v podstate. Takže naučiť sa v tom orientovať, byť zdržanlivý je veľmi dôležitá vec. A keď sa človek na to nemá čas, samozrejme dá sa aj tak, že proste na to nemá kapacitu, tak treba hľadať prostredkovateľov, ktorým dôverujú a ktorí mu vlastne pomôžu pochopiť, alebo aspoň v takom malom rozmere, ktorý je pre neho podstatný, sa na ten systém napojiť, aby z toho nejakým spôsobom mohol benefitovať. Hej, mne tá analogia džungle veľmi sedí. Presne, že keď ideš do džungle a nemáš na to kapacitu, aby si to ako začal úplne sám vnímať, tak si proste zaplatíš nejakého sprievodcu, ktorý tam žije a ťa sprevádza tou džunglou, aby vlastne si minimalizoval tie rizika, ktoré sú tam. Lebo ja už som vlastne, keď som to začal študovať, tak som sa rozprával s viacerými ľuďmi a veľa ľudí aj prišlo kopec peňazí. Je tam naozaj, že je to tým, že je to slobodné, tak je to riadne divoké, aspoň z môjho pohľadu, že si tam naozaj môže každý robiť takmer, čo chce. Sú tam proste rôzne klamstva, zase sú tam také isté finančné, ako tí žraloci, proste tam vznikajú nejaké väčšie skupiny, ktoré proste úplne úmyselne ako keby tvoria projekty na to, aby zbohatli oni a... Čiže... Ale to je ten rozmer tej slobody, hej? Že v tej slobode vzniká úplne všetko, hej? Tak ako vznikajú rôzne a príťažlivé a príjemné veci, proste aj verejno prospešné v záujme našej planéty sú súčasťou projektov, ktoré majú za cieľ vlastne tými ekonomickými mechanizmami znížiť zateplenie, zahrievanie planéty prostredcom znižovania uhlíkových emisí proste v atmosfére, ako keby, hej? Že proste, že tie projekty sú rôzneho druhu. To je práve ten rozmer tej slobody, že tá sloboda je nezmerná a v tej slobode môžu vyrásť rôzne veci, ale zároveň ten človek má, tá individualita má slobodu tam, ako keby sa pre čokoľvek rozhodnúť, je sama zodpovedná za to, čo sa deje s jej zdrojmi, s jej peniazmi a so svojím životom. To je možno na začiatku veľmi ťažko pochopiteľný koncept, pre ktorý mnohým ľuďom bude možno, že cudzí, že proste, že teraz ja mám zodpovedať za svoje peniaze, že čo, akože, a keď to náhodou sa pomýlim, tak čo, akože to, keď dačo, tak zavolám do banky a banka mi to vráti, alebo neviem čo, alebo ako keby to, tá istota toho väzenia je pre niekoho keby príjemnejšia ako ten nezmerná veľkosť tej slobody, proste tých šírych pláni a ľudí, proste všetko kvitne a vonia a samozrejme sú tam aj predátori, ale je to vec možno, že aj osobného nastavenia proste, kde ten človek chce patriť. A to hovorím, že sa v skutočnosti deje, lebo táto voľba k nám prichádza. Či chceme patriť do toho, kde my sme zodpovední za svoj život a aj s rizikom toho, že sa môžeme popáliť, alebo proste, či necháme za nás rozvíjať systém, ktorý pravdepodobne nás bude stále viac obmedzovať a zväzovať a limitovať. Hej. Ale aj z toho ekonomického hľadiska, keď sa na to pozrieme, tak štát momentálne sú oficiálne čísla, že ročná inflácia sa pohybuje na úrovni 8 až 10%. To znamená, že po roku, po 12 mesiacoch fungovania v živote zarábania peňazí platy nerastú tak rýchlo, ako rastie inflácia. Pravdepodobne bude mať na konci roka o 8 až 10% menej. A nie, že peňazí, ale za tie peniaze sebe môžu menej kúpiť 8 až 10% menej statkov a tovarov. Hej? Že toto nám garantuje štát. Hej? Takže z ekonomického hľadiska čiste jednotlivca by bolo zaujímavé sa proste pozrieť, že či tak keď vieme, že Bitcoin za 10 rokov narastol, neviem koľko to je, ale akože 36 či koľko 1000%, alebo proste šialené čísla, hej, že a za ten istý Bitcoin si môžem teraz kúpiť 100-krát viac ako pred 10 rokmi, tak za 10 rokov si od teraz môžem kúpiť 10-krát alebo 20-krát menej ako pred 10 rokmi, tak už len logická úvaha prvá je, že ak to takto funguje, tak aký ja dôvod mám ostať v systéme, proste, ktorý mi vlastne v skutočnosti garantuje 10% ročnú infláciu, ako keby, že aký, prečo by som to robil, hej, prečo by som to robil? Keď ten štát vlastne sa nevie postarať už ani svoje, súčasný stav je výsledok monetárneho hospodárenia štátov nezodpovedného, ktoré si stále vlastne viac a viac nabaluje dlhy, deficitne hospodári, keby rodina hospodárala deficitne, alebo jednotlivý vec, tak po pol roku deficitného hospodárenia skončí na ulici. A štát to dlhodobo robí, hej, a ten dlh stále prehlbuje. Takže vlastne nedá sa čakať, že ten štát
sa z toho vyvlečie, ako keby, ako to teraz, ako sa to zruší, koľko by to trvalo, by to dlhé sa zrušili, aby sa začal fungovať normálne, že keď si to človek takto narysuje, že či ma čaká lepšia budúcnosť, keď zverím svoje zdroje a svoju slobodu a peniaze a svoje blaho štátu, ktorý sa nevie postarať ani sám o seba, alebo pripoviem, že tak už stačilo a musím, nech je to akokoľvek, proste musím začať sám so sebou niečo robiť, lebo keď nebudem robiť, tak zostane už len tá druhá možnosť. Mm-hmm. Takže toto je vec voľby v skutočnosti, hej? No, tak teraz sa skúsim teda spýtať, neviem, že nakoľko sa to bude dať na to vôbec odpovedať, ale že keď už by sme sa teda rozhodli vstúpiť do tej džungle, tak čo by si nám odporúčal, nejaké také prvé kroky v tom, aby sme naozaj, aby nás nezožralo to. No. že ako by sme mali vlastne postupovať v tomto svete. Skús nám ho tak, ako možno aj z väčšej výšky popísať, že čo to vlastne je za džunglu, alebo čo to je za ekosystém. Mm. Že aké tam má asi také nejaké základné princípy. A ja sa potom ešte budem vypýtať tak konkrétne. Ak sa ti dá, je to proste tak. No jasné. Je to ťažká otázka, ale skúsim najlepšie, ako budem vedieť. Hej. Akože už som to niekde spomenul v tých mojich slovách predchádzajúcich, že úplne najlepšie človek pre to môže urobiť je investovať trošku do vzdelania, do toho, že sa o tom niečo trošku naučiť. To nestojí nič v podstate. Hej. To, ak je tam prvotný záujem, že aha, kryptomeny, a čo to vlastne je, tak príde na Google a dá kryptomeny, čo sú kryptomeny, prvá otázka môže dať a tomu vyhodí 1000 stránok, hej, v zásade, hej, alebo kryptomeny na Slovensku, alebo expert na kryptomeny, alebo čokoľvek proste, len aby hľadal, aby sa zaujímala. Tomu už dá nejaký základný rámec v tom celom proste, hej. A keď potom všetkom uváži, že by chcel vedieť viac, a že by sa chcel investične zapojiť, tak by som odporúčal naozaj vyhľadať niekoho, kto sa tomu venuje, alebo ja nechcem povedať, že nevyhnutne smerovať pozornosť na mňa. Ja som založil skupinu na Facebooku Kryptomeny a finančná sloboda. Máme tam asi 4000 členov. My sme veľmi príjemná komunita, proste každého nového človeka, ktorý tam príde, tak vlastne sa snažíme uviesť. Alebo keď sa nevie zorientovať, je tam kopec materiálu. Môže si prečítať v starších príspevkoch, proste môže požiadať o pomoc. Ja sám vlastne mám v ponuke kurzy pre začiatočníkov úplných, ktorí ich by mali zorientovať tých základných v podstate konceptoch, hej, akože úvodná teoretická prednáška o kryptomenách je asi hodinu aj pol, je vlastne dostupná v rámci tejto skupiny a tá by už mala dať nejaké základné východisko, hej. A potom vlastne, keby si povedali, že dobre, tak už o tom niečo viem a chcel by som sa nejako podieľať, tak úplne to najjednoduchšie, čo sa tam dá spraviť, je možno, že vstúpiť na úrovni tzv. Stablecoinov. Stablecoiny sú vlastne kryptomenové aktíva, ktoré sú viazané jednak jednej buď k doláru alebo k euru alebo tak proste, že majú ako keby nominálne viazanú hodnotu na dolár, ako keby a držia túto hodnotu rôznym spôsobom, to rôzne stablecoiny robia, ale držia túto hodnotu. Takže vlastne tam, kde sú tie tradičné kryptomeny veľmi pohyblivé na cene, že môžu skákať, môžu veľa zarobiť, môžu veľa aj prerobiť, tak tam sú tie takzvané stablecoiny proste stabilné v tej cene. Ale napriek tomu, že sú v stabilnej cene, tak sú tam rôzne mechanizmy, ktoré už len držaním tých stablecoinov ten kapitál dokážu zúročiť na úrovni momentálne najlepšia úrovne 20% ročne. Mm-hmm. Čo je veľmi konzervatívne v podstate v porovnaní s tým, čo sa dá ešte niekde inde. Ale keď si to porovnanie, že banka nám poskytne ročný úrok, dajme tomu, že percento, alebo dve, a to som už veľa povedal, že 2%, ale dajme tomu, že percento za rok z našich úspor. A tu sú protokoly, ktoré vám poskytnú 10, 15, 20% ročne. Takže dá človek 1000 a na konci roku má 1200 v podstate. Hej. Takže už len to je vlastne metóda, ako trochu poraziť tú infláciu, ktorá je tam vonka, že proste môže si veľmi síce konzervatívnym spôsobom zhodnocovať tie úspory, ale dajú sa napríklad takto. A potom sú rôzne ďalšie protokoly, ktoré sa nazývajú skrátko DeFi, decentralizované financie, kde ten kapitál môžeme dávať pracovať do rôznych protokolov, ktoré zabezpečujú rôzne výnosy, proste 30%, 40%, 100% dokonca. Sú aj veľmi vysoké zhodnotenia rôznych protokolov s rôznymi rizikami, niekedy až na úrovni 1000%, ale to by som odporúčal skôr možno takým buď nadšencom, alebo proste niekomu, kto sa v tom trošku vyzná, alebo si aspoň nechali poradiť. Hej, že má to svoje rizika, a veľa sa tam dá vyčarovať, dá sa povedať, hej, ale treba teda chápať, že aj ten kryptotrh sa pohybuje rôznych cyklov, niekedy sú rastové cykly, potom sú cykly, ktoré sú postupne sa klesajúce a tie môžu trvať aj pomerne dlhé obdobie a tak ďalej a tak ďalej. Takže
Možnosti je naozaj veľa, ale vlastne zorientovať sa v tom úplne sám není úplne jednoduché, pokiaľ naozaj človek nechce. Pokiaľ chce, tak mu naozaj stačí aj ten Google. Hej, lebo to, ale hovorím, na začiatku určite by som venoval pozornosť tomu učeniu sa o tom. Vypnem si túto, asi mi to ťuká mne, tak ja si len vypnem službičku. Dobre. No, a spomenul si vlastne to, že máme tam nejaké konzervatívne spôsoby tých stablecoinov a potom sú tam ďalšie spôsoby, ktoré dokážu zarobiť, dajme tomu aj 1000%, hej. A koľko ty vlastne tomu času musíš venovať denne, aby si vlastne v tom naozaj, v tomto ekosystéme dokázal fungovať a byť aktívny, lebo ja keď to len tak ako zbežne sledujem, tak sa to nenormálne vyvíja, nenormálne mení. A keď čokoľvek akoby chceš si overiť, tak musíš ako ísť do hĺbky, hej, že ideš do niečoho investovať, tak začneš sledovať, či tá komunita proste je nejaká už osvedčená, či niečo robili predtým a tak ďalej, že získavaš nejaké informácie vôbec o tom, že či môžeš veriť tomu subjektu, že mi to prišlo, že sa tam dá riadne veľa času akoby zabiť z dňa, že potom, že či sa nevytráca potom tá sloboda zase. Ja, práve, že vôbec sa tá sloboda nevytráca. Ja som musím povedať, že keď som začal sa aktivnejšie venovať kryptomenám, tak ja som to bral ako, mal som inú prácu vtedy, a teda prácu, už som teda bol freelancer, žil som ako keby svojou vlastnou aktivitou, ale mal som aktivitu, ktorá mi poberala veľa času. A pomedzi to som si čítal články akože v rámci oddychu, hej, že som si čítal po večeroch, alebo proste som sa flákal takzvane a vlastne som si čítal tie články pomedzi tú prácu alebo namiesto tej práce a som mal taký zlý pocit z toho, že sa tu flákam, čítam si tie články o kryptomenách a proste som sa zle cítil. Ale vlastne v istom momente som sa dostal do bodu, že vlastne ani som nevedel ako, ale vlastne tie informácie, ktoré som za ten dlhý čas nasal vlastne len v rámci zábavy, proste dostali takú kontúru, takú formu, že proste z tých informácií som začal proste robiť rôzne finančné operácie a to ma zároveň pozdvihlo aj na tej hmotnej úrovni, ako keby, hej. A vlastne pre mňa sa nezmenilo, od toho momentu sa pre mňa zmenilo nič. Ja som sa, tak ako som s tým začal, že som si to študoval pre pasiu, pre vlastné potešenie, z vlastnej vášne, to zostalo aj teraz. Takže vlastne ja tam nemám žiadnu povinnosť, tam nemám žiadne donútenie z mojej strany. Akože pre mňa sa len, ja som stále robil prirodzene to isté, čo som robil predtým. Čítal som si, zaujímal som sa, chcel som vedieť, ako to funguje. A nezmenil sa vlastne od toho momentu vôbec nič. Hej. Že naďalej si čítam zvážne, naďalej to robím z radosti a vlastne nemám ani najmenší pocit, že niečo musím. Ako keby, hej. Ale keď sa pýtaš samotný na ten čas, že koľko tomu musím venovať času, tak v tomto momente vlastne tomu nemusím venovať skoro žiadny čas denne, ako keby, hej. Alebo keď by som to mal zosumarizovať, tak pol hodinu, hej. Alebo tak, hej. Že pritom ma to už ako keby nesie nad vodou samé, dá sa povedať. Že nemusím tomu venovať celý rok, možno čas len ponastavovať nejaké parametre párkrát a môžem to nechať tak, keby som chcel, ale nechcem, lebo ma to zaujíma, lebo proste, takže ja vlastne nepracujem v skutočnosti v zmysle, že by som potreboval, mal nejaký pocit, že mám niečo spraviť, alebo že musím proste, hej, že tam je slobodná voľba v tom, čo robím a keď si poviem, že sa mi dneska nechce, alebo zajtra, alebo celý týždeň sa mi nebude chcieť, tak to proste nebudem robiť, ale je to natoľko pre mňa príjemné a natoľko sa v tom cítim živý, že to není prácou pre mňa. A nemá to s neslobodou vlastne vôbec nič spoločné. Tam vlastne len rozmer toho, čo chcem robiť v podstate. No, keď ťa tak počúvam, tak vlastne mne to príde tak, že teraz prvýkrát máme takú šancu krásnu vlastne naozaj sa venovať aj projektom, ktoré sú neziskové, ktoré proste doteraz akoby nemohli ani vzniknúť. Ak by sme sa venovali vlastne tomuto kryptosvetu, dajme tomu, a tam by sme vedeli si tvoriť tú finančnú hojnosť, tak vlastne v tom klasickom reálnom svete my môžeme vlastne sa venovať aj projektom, ktorým by sme sa predtým nemali šancu venovať, lebo vlastne nám za to nikto nezaplatí. Čiže toto mi to tak ako nabehlo takáto... Áno, určite. Ja by som to skôr možno ešte inak podal, že proste, že hojnosť prichádzajúca z toho kryptosveta ťa privede do bodu, že ty nebudeš musieť robiť nič, ako keby, hej, že prídeš do bodu, že budeš môcť proste kľudne len ležať, keby si sa rozhodol, že ležať budeš celý rok, budeš ležať na gauči pred televízorom,
tak akože by si mohol, hej. Ale väčšina ľudí príde na to, že to proste není pre nich naplňajúce, že proste chcú robiť niečo, ten čas, ktorý majú k dispozícii, chcú nejakým spôsobom využívať. Hej? A začnú ho využívať na to, čo by predtým ten čas nemohli nikto tomu venovať, lebo museli zarábať peniaze. A začnú niektorí kresliť, niektorí začnú modelovať, niektorí začnú, ja neviem, športovať a niekto začne jazdiť na koni a každý sa začne venovať tomu, čo ho bude najviac vyživovať. A presne z týchto činností, ktoré ho budú najviac baviť a bude mať ich najviac rád, tak vlastne sa postupne začne stávať ako keby kompetencia, hej, ako keby tento majstrovstvo. Si predstav, že niekto bude jazdiť celý deň na koni, každý deň, lebo ho to strašne baví a príde po roku toho čo robí najradšie zo všetkého a prečo keď to robí najradšie zo všetkého, tak prirodzene sa v tom stáva automaticky najlepším. Že príde do bodu, že po roku bude môcť závodiť naozaj ako keby profesionálne, lebo to robil s láskou, robil to naplno, celý čas sa tomu venoval, nebol tam žiadny odpor, bol tam vlastne len prepojenie, naplnenie a keď robí človek akúkoľvek činnosť s takýmto postojom, že to robíš, lebo ťa to baví a chceš to robiť a robil by to radšej stále dookola, tak potom nevyhnutne musíš prísť do bodu, keď si v tom majster. A keď si v tom majster, tak to tvoje majstrovstvo môže odovzdávať iným ľuďom, ktorí za tebou prirodzene prídu, pretože iného majstra lepšieho v tom nebude, keďže ty si v tom najlepší, ako keby, vieš. Takže vlastne prostredníctvom toho, že máš zdroje od niekadiaľ inokadiaľ, napríklad z toho kryptosveta, sa ty môžeš venovať činnostiam, ktoré by ťa ani nenapadli, že by ťa mohli živiť, ale prostredníctvom toho vlastného odovzdania sa tým veciam prídeš do bodu, že proste to môže byť aj štrikovanie. Hej. Keby si štrikoval proste z lásky, že ťa to len baví, tak prídeš možno do takého bodu, že to, čo kreatívne vytvoríš, bude mať takú hodnotu pre, a bude tak toľko zaujímavé pre iných ľudí, že proste tí ľudia za teba prídu a ponúknú ti tú protihodnotu. Proste. Takže vlastne to není cesta od hojnosti k nič nerobeniu, to je cesta od hojnosti k oddychu, k zamysleniu a od toho zamyslenia k nejakému prerodeniu sa do nejakej úplne novej podoby, ktorá nebude mať možno s tou pôvodnou kryptosférou nič spoločné, ale bude ťa vlastne, dostane ťa do bodu takého psychického uvoľnenia, aj časového, aj emocionálneho, aj akéhokoľvek, že proste prostredníctvom týchto podmienok sa pretvoríš na novú úroveň a poskytneš svetu to, čo ti je úplne najprirodzenejšie. Hej, niekto bude, hovorím, malovať, niekto bude spievať, niekto bude jazdiť na koni, niekto bude robiť športového inštruktora a niekto bude tráviť čas s deťmi, niekto proste sa bude venovať v záhrade. A každá z tých činností, nech sa zdá byť akokoľvek banálna, môže nájsť svoje vyjadrenie v nejakej profesionálnej forme. Ja keď som sa začínal vlastne na svojej ceste, len dokončím, aby som vysvetlil, že prišiel som do bodu toho ešte predtým, ako som sa stal k kryptu, že čo budem robiť. Nechcel som byť už právnikom, ja mám právničku vyštudovanú, a nechcel som byť právnikom, a to nebavilo. A zamýšľal som sa nad tým, čo by ma tak najviac bavilo. Čo by ma tak najviac bavilo, proste čo by som chcel robiť a čo by ma to bavilo robiť stále. A samozrejme, že ja mám rád dotyk, vo všeobecnosti dotyk. A tak ma to priviedlo k tomu, že tak čo budem robiť, čo budem sa ľudí dotýkať, ako to spravím. A že potom, čo si spravím masterské kurzy. Tak som začal robiť po večeroch som začal chodiť, lebo to bol masterský kurz, proste trval pár mesiacov. A po večeroch každý deň po práci som išiel po tretej, po štvrtej hodine som išiel z práce, ešte do 10. som sa proste učil masírovať aj teóriu, proste aj prax. A vlastne v tomto to bolo, že každá tá akokoľvek, vlastne akákoľvek aktivita, ktorú by človek rád robil, môže prostredníctvom tej pozornosti a toho prirodzeného vývoja dospieť do bodu, ktorá má nejaké profesionálne vyjadrenie a ktoré si nájde svoje publikum a ktorá bude mať svoju hodnotu. Takže od kryptomien k momentu zamyslenia a oddychu, ale toho oddychu k momentu pro svojho pravého naplnenia, takto by som to povedal. No, príde mi to ako taký dobrý nástroj na zmenu paradigmy, že vlastne naozaj, že prechádzame od toho externého zdroja motivácie pre prácu do takého vnútorného zdroja, ktorý nás akoby poháňa znútra, že už nebudeme, že by sme nemuseli byť ako keby hnaní tým, že musíme zarobiť vlastne na seba, na svoje živobytie, ale zrazu naozaj môžeme robiť, čo chceme, čo vychádza z nášho vnútra. To je ako tá pozitívna, ten pozitívny pohľad na to, že čo nám to môže ponúknuť, ale zároveň mám pocit, že tam môžu už byť aj nejaké rizika toho, tohto kryptosveta a že to nie ako každý nástroj, a tento sa mi zdá ako obrovsky silný, tak môže byť aj zneužitý. Vieš nám povedať aj takúto tienistú stránku, čo by mohol tento kryptosvet nám priniesť?
No, ja častokrát na to zvyknem upozorňovať, že vlastne tá blockchainová technológia, na ktorej stojí kryptomeny, proste je univerzálny nástroj, ktorý môže byť buď využitý, prospech na všetkých, alebo zneužitý, hej. Takže tá technológia je založená na distribuovanej databáze, ktorá proste, je to databáza, ktorá pokrýva všetky vlastne ako keby body a môže sa sťahovať na každého človeka v rámci toho systému, hej. Ale keď sa tá databáza dostane do rúk možno so zlým úmyslom alebo štátov, ktorí chcú svojich ľudí ako keby ešte viac ako keby limitovať a nechcem povedať, že zotročiť, ale kontrolovať, ako to sa deje napríklad v Číne, že zavádzajú digitálnu centrálnu menu v podstate, hej, ktorá má byť zároveň napojená na kreditný systém a dokáže plne kontrolovať finančné toky a vlastne správanie tých svojich ľudí v tom štáte. To je tiež založené na blockchainovej technológii. Táto blockchainová technológia tiež môže byť takýmto spôsobom ako keby zneužitá, pokiaľ ten systém zneužije obráti proti svojim ako keby občanom. To je vlastne ten protipol. Hej? Akože, takže ja celý čas tvrdím, že tu vlastne vznikajú súperne dvoch ako keby síl tej tma, tej temnej, tej, ktorá chce kontrolovať a ovládať, a potom tej svetlej, tá, ktorá je postavená na tej slobode proste, voľného toku finančných zdrojov, a absolútnej zodpovednosti jednotlivca za svoje správanie, maximálneho seba vyjadrenia, maximálnej kreativity, hej. A ja častokrát na to upozorním, že v istom momente si tí ľudia budú musieť vybrať cestu, či už vedome alebo nevedome, proste v istom momente budú musieť si povedať, či chcú ísť rečitou cestou toho komfortu, ktorý hovorí, že nech sa o mňa štát postará, nech mi dá dôchodok, nech mi dá robotu a ja budem len svojom akože váľovčeku si popapám a potom si pôjdem oddychnúť sebe pred televízor a budem krmený tým, čo stále budú hovoriť. To je tá cesta, ktorá, ak sa pre ňu aj nerozhodnete vedome, tak stačí, keď nebudete protestovať ako keby zásadne. Hej, to je tá cesta tých komfortných ľudí. A potom je tá cesta tej slobody, toho rizika, toho vystúpenia z tej komfortnej zóny, aj tých možností samozrejme, možností slobody, kreativity, proste zodpovednosti za svoj vlastný život, proste, ktorá je naplnená práve, alebo teda predstavujú tie klasické kryptomeny, tak ako boli v začiatku ponímané, proste ako slobodné, ako kryptomena, ako slobodné, slobodný nosič toho, tej finančnej hodnoty, dá sa povedať, ktorá není, je úplne vymanená z kontroly štátu, a je úplne v dispozícii proste tým ľuďom na bežné používanie. Ja častokrát zvyknem hovoriť väčšinou ale kryptomenu ako takú, že, alebo na Bitcoin, lebo väčšina ľudí pozná Bitcoin, že Bitcoin je oddelenie peňazí od štátu. Veľa ľudí, keď si tú vetu povie, nie celkom chápe, čo to znamená, ale znamená to vlastne, že sú to peniaze, ktoré sú mimo kontroly štátu, mimo monetárnych politik štátu, ktoré vieme, že sú nezodpovedné, a sú vlastne v rukách, sú to súkromné peniaze v rukách ľudí, ktorí ich majú, ako keby, hej. A keďže sú súkromné, tak ten štát nevie vám prikázať, čo s nimi máte robiť, alebo ako máte s nimi nakladať, hej. A táto voľba pred nami raz bude stáť, a preto častokrát hovorím, že áno, to krypto nadšenie a tie možnosti sú tam na mieste, ale zároveň prizvukujem, že v istom bode prídeme do bodu rozhodnutia, keď sa budeme musieť rozhodnúť. A môže sa stať, že tie štáty tak veľmi pritlačia svojich občanov, že si budú musieť vybrať, či chcú žiť v tom slobodnom svete, a možno budú musieť odísť zo svojej krajiny, aby mohli žiť niekde, kde to bude možné. Alebo či sa prispôsobia všetky svoje ako keby kontroly nad svojimi zdrojmi a nad svojim správaním a možnosťami proste odovzdajú štátu a budú v tom pohodlí toho väzenia žiť až do konca svojho života, ako keby, hej. Mm-hmm. Takže, alebo nás možno čaká, možno, toto sú ako keby, to sú dve možnosti, ktoré sú pred nami, hej, ale možno, že sú aj iné sily, ktoré možno, že definujú naše životy, proste možno sa stane niečo také neočakávané, že sa tá situácia vyberie ešte inak. Ja verím, ja chcem veriť, že sa to preklopí skôr v prospech toho svetla, tej slobody a tej kreativity a lepšieho života pre nás všetkých. Mm-hmm. No, mňa tam trošku ešte desí vlastne to, že ono ten, tak ako hovoríš, ten nástroj je neutrálny, a zrazu dostane obrovský počet ľudí akoby možnosť získavať zdroje bez toho, aby nejakú hodnotu vlastne tvorili. A že sa môže stať aj to, že teraz ľudia, ktorí sú zameraní len na to, že chcú zarábať peniaze a nemajú potrebu nejak tvoriť nejakú hodnotu, tak vlastne sa teraz zamerajú na to, aby tam získavali tie peniaze. A tým pádom zase tam vzniknú ako keby takí tí veľkí hráči, ktorí
sú zameraní na to, aby sťahovali k sebe tie zdroje, ale nemajú ten hodnotový systém ako keby vybudovaný svoj. A tým pádom vlastne zase ten celý kryptosvet môže nejakým spôsobom byť deformovaný týmto, že nemusí to byť len ako keby svetlé, že teraz naozaj poviem príklad, ja neviem, môže na tom kryptosvete tínedžeri začať zarábať také peniaze, ktoré budú oveľa väčšie, ako majú ich rodičia a budú si môcť robiť ako keby čo chcú. V zmysle nezávisle už aj od tých rodičov napríklad. A teraz som sa trošku zamotal, lebo tak samozrejme to je presne tá sloboda. Prečo by to bola zlá vec, hej? To sa chcem spýtať, že prečo by to bola zlá vec, že by ten tínedžer mal toľko zdrojov, že by musel začať uvažovať v rannom veku, ako naloží s tými zdrojmi a s tou svojou slobodou, ako keby. No. Aj samozrejme ten vplyv rodiča je tam dôležitý, aby ten rodič ako keby usmerňoval ho, ale keď tá palica tých rodičov ako keby stráti tú silu, že ja ťa živím, tak ty budeš teraz robiť, čo hovorím, tak ten rodič musí prísť s novým postojom, ktorý proste bude vychovávať to dieťa proste ako keby. A možno, že sa budeme sám zamyslieť, že ako je to možné, že môj syn zarába viac ako ja proste. Však som celý čas hovoril, že mám chodiť do školy, neviem čo, a poctivo pracovať, potom sa zamestnať a potom to všetko bude jeho, hej. Toto koliesko, ktorom ja behám teraz, to bude potom raz jeho, hej. Akože to prinesie vlastne nové vízie pre toho rodiča proste, ktorými on bude musieť pracovať proste, ako keby vieš, akože. Takže ja by som to nevnímal ako zlá vec. A hlavne to není, že zarábanie pre, ako to nevieš, vieš, že máš, predstav si, že ty máš nejaké zdroje, ktoré dáš pracovať. Hej, západný svet, ako ho poznáme, Spojené štáty americké, Európa, proste, kde ten finančný systém je relatívne dobre rozvinutý, proste, aj kreditný systém ako taký, že mám nejaký kredit, aby som si mohol počiť požičku, aby som si mohol z toho postaviť doma, tak ďalej. To je menšia časť toho sveta. Ale potom sú oblasti sveta, ako je Ázia a Afrika predovšetkým, kde snáď 90% ľudí nemá bankový účet, a nemajú kredit, ako keby, aby si mohli požičať, nemajú proste, aj napríklad, že majú nejaký majetok, nemajú kredit. A vlastne tie finančné služby sú tam úplne nerozvinuté, hej. A my, tí, čo máme ten kapitál, to sa síce zdá, že akože ty vlastne nič nerobíš a nevytváraš hodnotu, ale ty ten kapitál môžeš k dispozícii do tých finančných služieb pre tých ľudí, ktorí sú vlastne bez bankového účtu, ale môžu poskytnúť prostredníctvom tých blockchainových technológií, prostredníctvom tých DeFi, prostredníctvom toho decentralizovaných financií, môžu títo ľudia, ktorí boli odrezaní od finančných služieb západných, pretože sa to tam nedalo aplikovať, zrazu budú mať možnosť prístup mať k nejakým proste zdrojom, ktoré predtým nemali, že vlastne to, neber to tak, že vždy sa tam vymenia nejaká hodnota za inú hodnotu, proste vieš, nikto nepríde, žiadna veľryba, krypto veľryba nepríde a nezožere ťa, proste buď niečo chce, čo ty máš, alebo ty máš niečo, čo ona môže chcieť, proste je to vždy o tej výmene a o tej zhode, že áno, toto je, čo ja chcem a toto je, čo mi ty môžeš poskytnúť. To je práve to najkrajšie vyjadrenie tej slobody, ktorá tam môže byť, hej, nikto ťa do toho nebude nútiť, musíš urobiť vlastné rozhodnutie, ale a nikto nemusíš vstupovať do žiadneho protokolu, do žiadneho obchodu, do ničoho, proste je to tvoja slobodná voľba. Ale aspoň tu možno, že máš, vieš, akože to není niečo, čo ako ja chápem, že tá sloboda je desivá, hej, ako na istej úrovni, že sa tam môžem strátiť a môžem sa pomýliť a môžem o všetko prísť, jasné, že ale tá sloboda je desivá aj tak. Ty môžeš vyjsť do ulice a potneš sa a už si mŕtvý, hej, keď spadneš na schode a vieš, alebo môžeš počkať, kým ťa príde vyzvihnúť nejaký vládny vagón, hej, a tam ťa položí, celého ťa tam premiestni, dá ťa do pásu a môžeš takto prežiť celý život. Hej. Takže vlastne sloboda je desivá stále, len sme sa prestali na to tak pozerať v podstate. Hej. Takže ja, pre mňa je sloboda najvyššia hodnota a ja nemôžem šíriť ďalej nič iné ako to, že všetci by sme mali mať slobodnú voľbu, keď už teda bavíme sa o slobode, ale to začína slobodnou voľbou, hej, že aby si sa mohol slobodne rozhodnúť, čo chceš, bez toho, aby ťa niekto podmieňoval, že keď sa nerozhodneš takto, tak ťa potrestám a keď sa rozhodneš takto, tak ťa odmením. No. Mm-hmm. Takže ja by som to skôr vnímal tú najsvetejšiu pôdu, tá sloboda. Hej. A aj tie kryptomeny, ktoré na tej najsvetejšej pôde, v tej nezmernej slobody vyrastajú a vlastne celá tá technológia, ktorá je na tom postavená, proste ja by som vnímal ako čistý papier, ako krajinu príležitosti, proste, hej, ako kedysi bol divoký západ, jasne, že bol divoký, ale tam si mohol, kde si chcel, mohol si vychutnať prírodu, mohol si proste sa vybrať ktorýmkoľvek smerom a jasne, že ťa mohol zjesť vlk niekde na konci cesty, ale tak to už bolo súčasť toho, proste, treba veriť aj iným veciam, ako treba sa spoliehať možno, že aj ten nejaký vyšší zmysel to pre nás je kvôli niečomu, ako keby, hej, že netreba sa báť,
Netreba sa báť, lebo keď sa bojíš, tak budeš stále zviazaný proste a stále budeš prikovaný proste k tomu stredu mesta, kde, vieš, a kde sa nikde dostaneš proste, takže... No, ja hovorím, ja to sám som v procese toho prehodnocovania, tak vidíš, že ma to tak ešte hadže. A aj sa tam, no, je to... tam vidím, ako keby tie také negatívne aspekty, ako ja neviem, Bitcoin začína už žrať toľko energie proste. A ak som to teda pochopil správne, tak vlastne Bitcoin, on musí donekonečna ako keby narastať, čo sa týka ako keby výpočtovej kapacity, ak to má byť udržateľné. Neviem, či som to ako pochopil správne, ale mám taký pocit, ako keby tam vznikla taká nejaká vojna tých minerov na to, aby vlastne mohol byť udržateľný, aby to vlastne zase nezlúpol ten jeden, tá jedna veľryba proste, aby, lebo ak by ten minerský svet ako keby obsadil jeden hráč alebo väčšinu, tak vlastne si môže zobrať celý Bitcoin pre seba. Aspoň tak som to nejak... Ja častokrát zvyknem hovoriť, že Bitcoin je prekonaná technológia. Bitcoin už urobil to, čo urobiť mal. To znamená, otvoril svet tej technológii. Bez Bitcoinu by sa to nebolo stalo. Ukázal možnosti tomu svetu, proste aj finančnému, aj ostatným vývojárom, proste ako sa tá technológia dá využiť. Hej. Takže on vlastne priniesol ten základ, tú základnú myšlienku a na tej sa už dalo stavať. A pre mňa je až neuveriteľné, koľko ľudí, aj tých, čo sú tu už dlhšiu dobu, proste ako keby, že stále sa na ten Bitcoin upínajú ako na niečo, čo by nás malo spasiť, ale to je čistý fakt, že zabezpečenie bezpečnosti Bitcoinovej siete spotrebová enormné množstvo energie, čo je aj nelogické, aj neudržateľné, aj úplne správne, to tí ľudia k tomu sa stávajú, že tomu vyčítajú, pretože to tak je, lebo sú systémy, ktoré sú postavené že spotrebujú stotinu alebo jednu 10 000 energie toho, čo Bitcoina poskytnú, nie len to isté, čo Bitcoin, ale asi 1000-krát viac. Takže pre mňa je Bitcoin, sú svoju úlohu už zohrali. Ja vlastne nikomu, a to je samozrejme môj subjektívny názor, ale ja napríklad nikomu investične Bitcoin už ako ani vôbec neodporúčam. Proste to je prekonaná technológia, ktorá podľa mňa už nikam nepôjde. To čo mala zohrať, už zohrala. A sú to proste na tom už možno pomaly dekádu proste ďalších tímov, ktoré na tom postavili proste rôzne nové produkty, proste, ktoré to proste prerastú. To je tá evolúcia proste. Tak nie sme všetci dinosauri a nie sme ani opice už proste. Vyvinuli sme sa do podoby, že proste, že tie staré spôsoby, ako mali dinosauri, proste sú zastaralé. Proste to má odísť proste. A prišli sme do bodu proste do nejakej transformácie a vlastne sme stále v pohybe. Takže vlastne tá námietka je úplne na mieste, že Bitcoin spotreboval enormné množstvo energie a keby, častokrát zvyknem hovoriť, že keby teraz vznikol Bitcoin v tomto mode, v tomto bode, ako je teraz, technologicky, tak po ňom už ani pes neštekne. To by nikoho nezaujímalo. To je proste, to je živé len preto, že to má nejakú históriu a že proste, že veľa ľudí sa k tomu upína a je to najznámejšie v podstate. Hej. Ale ja si myslím, že Bitcoin už má svoje za sebou a treba mu poďakovať a dať rešpekt, lebo tak akože bez neho by to nebolo, ale upínať sa na to, že to je niečo, čo nám ukáže alebo nás spasí, alebo čokoľvek, to určite nie je proste tá idea. Tá idea, ktorá už je natoľko rozvinutá, proste tá technológia, ktorá už je natoľko rozvinutá, aby sme vlastne prostredníctvom nej mali vlastne nové produkty, nové finančné služby, nové ekosystémy vznikajú. To je to, na čo sa treba podľa môjho názoru pozrieť. Nie na ten, ako to začalo, hej, no tak. Mm-hmm. No, tak túto nejakú predstavu o tom mám. Ja mám pocit ešte, že tam naozaj, že veľa zasahuje aj psychológia, a ešte staré spôsoby vlastne z toho starého sveta, ako reklama, hype, všelijaké, tak vlastne toto ako keby tým kryptosvetom aj hýbe riadne na nejakých úrovniach, že aj za to je podľa mňa možné aj tie veľké výnosy ako keby tvoriť tam, lebo nejaký influencer proste povie niečo zviditeľný a zrazu tá cena proste vyletí enormne hore, že to pre mňa je to úplne šialený systém vlastne na nejaké úrovni, že to proste tam môže lietať úplne neuveriteľných číslach. No má to svoju vlastnú dynamiku, na ktorú ako treba sa pozerať nestranne, pokiaľ sa dá, ako keby, akože sú projekty, ktoré sú postavené na ničom, sú projekty proste, ktoré sú kvalitné, ktoré zabezpečujú nejakú konkrétnu službu. Časom sa to vlastne postupne, sme vo vývoji, treba byť ako keby súcitný k tomu, a kde sa nachádzame ako ľudia, aj ako osobnostne, ale ako celok a tak ďalej, takže
znovu vývoji proste sú ľudia, ktorí budú naháňať zisky a sa nehnuť asi možno popália. A potom sú ľudia, ktorí budú hľadať proste niečo zmysluplné a tie projekty postupne si myslím, že vznikajú stále viac a viac, že chcú naozaj, prichádzajú s cieľom, že zlepšiť niečo, zlepšiť náš vzájomný život, našu vzájomnú komunikáciu a tak ďalej, že sú projekty, ktoré sa snažia, keďže si uvedomujú, že tú infláciu tých stabilných, tých klasických mien, ako je dolár, euro, že tá inflácia je neudržateľná, tak sa snažia vytvárať protipol voči tomu, teda platidlá, ktoré by boli univerzálne použiteľné, ale by nestrácali svoju kúpnu silu, hej? A o to sa snažia mnohé projekty samozrejme, alebo s nejakým konkrétnym úsilím, a si myslím, že veľmi úspešne. Takže tých možností, ako sa dá zapojiť a ako, vieš, ja vždy hovorím, že treba si vybrať projekt srdcom. Lebo proste častokrát hlava a špekulácia, aby som mal čo najviac, to je také prirodzené, ale treba si vybrať projekt, do ktorého chceš investične vstúpiť, tak ako by si si vybral životného partnera, hej. A vidíš rôzne ženy na ulici a povieš si, že tamta sa mi páči, tu by som chcel, akože priťahuje ma, ale tamta je bohatšia, tak idem za tou, hej. A keď pôjdeš za tou bohatšou a zoberieš tú bohatšiu, tak som si istý, že budeš na konci nešťastný proste, lebo dobrať si niečo z vypočítavosti proste a bez lásky sa to musí nevyhnutne otočiť proti tebe. Takže dobrý projekt, do ktorého chceš nechceš vstúpiť, musíš vstúpať tak, ako keby si sa s tým projektom chcel prepojiť na úrovni srdca proste, že sa ti musí páčiť, že on sa musíš do toho projektu zamilovať proste a vedieť, že aha, to s týmto rezonujem, proste toto chcem podporiť. A ak by to aj akokoľvek s tým projektom skončilo na tej ceste, lebo nevieme, hej, to nevieš, ako, čo bude, tak chcem po tej ceste kráčať s tým projektom, s tým človekom, s tým priateľom alebo s kýmkoľvek sa rozhodneš. Tak by sa malo vyberať, vieš, že to nie je nevyhnutné, čo z toho bude mať, ale ako sa s tým cítim. Ako sa s tým cítim, či to, čo ten projekt poskytuje, o čo sa snaží, či mnou rezonuje, a keď rezonuje, aj tak to môže byť náročná cesta, ale proste sa ti bude kráčať ľahko po tej ceste, lebo proste budeš vedieť, že podporuješ niečo aj kapitálovo, aj pozornosťou, že podporuješ niečo, čo má hlbší význam. A tak vždy odporúčam každý, a tak vyberám si ja projekty, a tak odporúčam každému ľudí, ktorí sa o to zaujímajú, že ako by si mali vybrať projekty, presne takto, musí sa do toho projektu zamilovať. A vtedy je, neznamená to, že ten projekt uspeje, ale proste nebudete ľutovať, že ste do toho vstúpili, pretože viete, že ste podporili niečo, čo má pre vás význam, už len tou snahou, že sa to snaží, že ste na tej ceste spolu. To je také vlastne veľmi, ono to ako keby sa vylúčovalo na prvý pohľad s tým, že ako, lebo že ako, sa, ako používať intuíciu a srdce k tomu, aby si urobil správne finančné rozhodnutie investičné proste, hej. Že to je ako keby úplne nový koncept, ktorý neviem do akej miery kto používa, ja ho používam a myslím, že mi funguje veľmi dobre, ale sám som sa s tým predtým nestretol, ale na vlastnom príklade svojom vlastnom si to ako keby skúšam a zdá sa, že vlastne ani sa mi to nedá inak, musím povedať, lebo ja si neviem inak už teraz vybrať svoje vstupy, investičné svoje projekty, proste ako tak, že proste toto sa mi páči, do toho chcem ísť. No toto je presne aj, ako som to ja vyhodnotil, že tak ako v džungli, treba vlastne začať používať naozaj tú vnútornú intuíciu, že ťa to normálne vlastne na nejaké úrovni môže oživiť a otvoriť a zintenzívniť vlastne to, ako žiješ. Hej? Že ťa to normálne oživí, keď sa tomu odovzdáš. A to, jak to hovoríš s tým srdcom, tak to je presne, mi to tam do toho krásne sedí. A myslím, že s týmto by sme mohli aj uzavrieť dnešný rozhovor. Ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si prijal pozvanie a že si nám dal takýto tvoj pohľad do tohto sveta. Mne to veľmi, veľmi pomohlo. Takže veľmi ti ďakujem. Ďakujem aj ja za túto príležitosť. Ja zdravím vás všetkých a buďte bohatí a zdraví. Toto vám prajem všetkým zo srdca. Nech sa stane.